Aj keď podážnikmi v prší plášťoch, ale organizátori si povedali, že nemôžu po tretíkrát deti sklamať. Dneska sme sa stretli na dlho odkladanom lampionovom sprievode, ktorý sme už pripravovali pred 3 týždňami a stále v nádeji lepšieho počasia sme to presúvali, ale neuveriteľné piatky dokážu byť už škaredé 3 týždne po sebe, ale tak už sme sa rozhodli, že to nebudeme ďalej presúvať a deti, ktoré sa pripravovali už od prvého vlastne toho avizovaného termínu, tak dneska tu mohli prísť a absolvovať lampionový sprievod v obci Hodruša Hamre. Už po 5. krát organizovali pani družinárky zo školy nielen pre svojich žiakov lampionový sprievod obcov, ktorý meral skoro 1,5 kilometra. Zhruba 50 účastníkov, vybavení rôznymi svetielkami za asistencii dobrovoľných hasičov, odštartovali zo školského dvora. Stále sa tešíme, keď sa niečo deje v dedine. Super. Takže ste vlastne prišli zámerne a neodradilo vás ani počasie? Nás počasie nikdy neodradí. Keď niečo také pekné organizujú, tak to treba podporiť. Si si kúpila takéto svetielko, lampiony už nikdy nemali asi, že? Tuto porí sa. Aha. Lampión je kaput. Lampión zmokol. Takže to. Nevadí, tak si máte náhradné riešenie, to je super. Poradíme nejako. Áno. Počasie, no, keby snežilo, bolo by lepšie. Ale tak super, že ste prišli aj v takomto počasí. Neodradilo vás to? Nie. Ani ste nepremýšľali, že zostanete doma? Nie. My sme boli, keď sme boli prváčky, sme ešte boli na sprievode. Super, a lampiony ste mali nachystané už odkedy? No od dneska. Áno, lebo už sa trikrát preložil tento, alebo dvakrát sa preložil, toto je tretí pokus. Takže chceli ste prísť aj na tie predtým, čo mali byť tie dátumy? No ja som zrovna mala vtedy tréningy, ale chcela som. Takže tebe to vlastne vyšlo, že je to až dnes? Super, a ako sa ti páči? Páči sa mi. Tento lampión si vyrobila alebo si kúpila? Vyrobili. A kedy si si ho vyrobila? Na dnes alebo už na tie predtým termíny? No, na dnes. A predtým, čo mali byť a nekonali sa z dôvodu zlého počasia, tam si sa chystala na ten sprievod? Zrovna vtedy sme ten lampión akurát vyrábali. Aha, takže si úplne pripravená perfektne na dnes. Presne. V tomto ročníku ale bolo niečo nové. Neboli sme v sprievode, jediná televízia. Mladý muž, kolega, postoj chvíľočku. Čo to ty tu natáčaš? Natáčam pre školskú televíziu. A ty si teda v školskej televízii, akú máš funkciu? Aj kameramán, ale aj redaktor, aj hlavný vedič. Takže ty si tu pracovne ako my? Áno. A prišiel by si, aj keby nemusíš ísť natáčať, alebo nechceš ísť natáčať, že do sprievodu by si prišiel? Áno. Deti s rodičmi síce unavení a premočení, ale všetci zdárne došli do cieľa, teda späť na školský dvor. Tak program sme pripravovali, respektíve v režii pani vychovávateľky Marcelky Boháčkovej, ktoré by som chcel aj poďakovať za vlastne prípravu tohto podujatia, takisto aj s pánom údržbárom vnúčkom a pani Fajčikovou pomohli pripraviť toto podujatie, kedy sa zabezpečili vlastne požiarníci a tradičnou cestou po obci Hodruši Hámre sme si vlastne pripomenuli tú slávno svetielok, teda, ktorá je symbolicky pretavená do lampionového sprievodu, ktorý končí a začína tu na školskom dvore. Je tu pripravené pre deti občerstvenie a bude sa vypúšťať ešte lampión šťastia a bude sa losovať tombola, aby každý si odniesol alebo aspoň väčšina nejakú pamiatku na dnešné podujatie. Tombola sa síce losovala a veľká časť účastníkov si niečo odniesla, no lampióny šťastia sa nakoniec pre intenzívne mrholenie nepúšťali. To však deťom veľmi nevadilo, pretože mali iné rozptýlenie. Súčasťou občerstvenia bol aj dymiaci čarodejnícky čaj. To je jednokorečky. No, teraz si dáš na zdravie.